dnešnej časti Výzvy MMA uvidíme. Som tu vážne každý deň, úplne teším sa sem, je to tu úplne ako doma. Je v tom sám vnútri, on to musí všetko spraviť, ja mu len poviem ako. Keď nezvíťazí, čakajú ho rôzne tresty. Odkedy som začal robiť MMA, tak nemám asi toľko voľného času. Chudol som asi 2 týždne, schudol som asi 8 kg alebo tak. Aby zbytočne neinkasoval zbytočné údery na hlavu, lebo ho to spomaluje, ako každého. Ja si pôjdem chcieť na zem. Vidím to na víťazstvo. A verím, že vyhrám. Už druhýkrát tu máme show Výzva, kde uvidíme dvoch fighterov, mladých, ambicióznych atlétov, ktorí sa proti sebe postavia v najtvrdšom bojovom športe na svete. Najstarší MMA gym na Slovensku, Octagon Fighting Academy Bratislava, pod vedením Petra Sluku, si zmeria sily s bojovníkmi z RSC gymu Nové zámky. Za Octagon Fighting Academy Bratislava bude bojovať Matej Mordáčik. Proti nemu sa postaví za RSC Nové zámky Robert Kneip. Vyrastal som v Bratislave, presnejšie v Rači. V Rači bývam úplne od malička. Bývame v dvojizbovom byte, ja s rodičmi, som jedináčik rozmaznaný. Od nejakých 6 rokov som hral na flautu, potom som hral na klavír. Ja si to nepamätám, ty kokos. Bol som obyčajný malý chalan, čo sa šantil vonku, takže mal som super detstvo a mám ho aj teraz super. Tu som malý only. Malý mačko. Úplne, ja som bol taký inak nervák, úplne, že furt som im lezol na nervy rodičom. S mojimi rodičmi mám super vzťah a tolerujú mi také veci, že čo by možno aj nemali. Nejsú moc stotožený s tým, že robím takýto hardkorový šport. Trénujem, no bude to asi rok a pol. Ja som začínal s tajským boxom najskôr. A bolo to vlastne tak, že s chalami sme sa tak pretekali, že kto bude lepší. A tak proste chceli sme si niečo dokázať. Lenže tam to bolo tak, že tri skupiny tam boli, že Ačko, Bčko, Cčko. Jasné, že som bol v najhoršej. Pozeral som si video, čo boli tie dokumenty s Robom Pukačom a Rasťom Hanulajom. A tak to ma tak namotivovalo, lebo vlastne som videl, že oni sú jaký dobrí, že chcel by som byť taký ako oni. Tak som si povedal, že vyskúšam to MMA-ko. Mama to podporuje viacej ako otec, aj keď nie sú to nadšení teda. Ale babka mi hovorila, že nech už s tým prestanem, aj mamke, že nech mi to zatrhne a takto, lebo chodím zmalovaný domov s monoklami a tak podporujem aj finančne. Aj normálne mi platia tréningy, rehabilitácie, regenerácie všelijaké, takže super. Celý život vyrastám Nových zámkov. Dobre sa mi tam žije, lebo tam mám veľa kamarátov, poznáme sa ako celá štvrť. Moji rodičia sú podľa mňa veľmi dobrí, podporujú ma v tomto, čo robím. Začal som rád, že to neodsudzujú, ale že to prijali, že vidia, že ma to baví, naplňa. Tak najprv som nebola moc nadšená, že čo to je, že MMA alebo čo ja viem. A potom však také kimono, hen také kimono kúpiť, tak už potom to bolo také nakoniec, že to je zmiešané bojové umenie. Väčšinu času som v hale, moc nemám na ten čas nejaký voľný, že chodíme von, možno niekedy tie soboty alebo takto, že vyjdeme niekde, ale väčšinou stále v gyme sme. Zatiaľ nemal ešte ani jeden úraz, chvála Bohu. Tak trošku mal tam nejakú chrbticu narazenú na 3 týždne. Tak jeden monokiel sem tam, to najprv ešte ani nevidím, keď príde domov. To až potom na druhý deň sa zbadá, že nejaké pod okom máš niečo modré. Nejako sa s tým veľmi nechváli tak. Moja rodina to brala zo začiatku, že tu bijeme a tak, najprv to moc nechápali, ale tak odstupom času to pochopili, že to je taktiež šport a pochopili, že ma to baví, naplňa a podporujú ma v tom. Veľa ľudí si myslí o tomto športe, že sa bijeme tu a potom, že ideme von a voľako zbijeme alebo neviem. A proste tak nie je. Tu sme ako športovci. Tu keď, aj poľačo keď uvidíme na internete, tak tu si to vyskúšame na chalanoch a nie vonku. A to si málo ľudí uvedomuje, že my sa tu nebijeme, ale je to prvom rade ten šport a športový duch. A nie nejaké krčmárske bitky. Vráťme sa do Bratislavy, kde sa na zápas pripravuje Matej.
trénujem v Octagon Fighting Academy, čo je najprepálenejší klub na Slovensku, pretože sa trénujem úplne super, sú to najlepší tréneri a najlepší zápasníci z celého Slovenska a z celej Európy. Prvýkrát, keď som si začal všímať v gyme, tak to bolo asi nejaký druhý týždeň po vlastného príchode. Som si všimol jeho talent v pohybe a v takej ľahkosti a vytrvalosti hlavne. Podmienky tréningu Octagon Fighting Academy, to je úplne super, je to super to zázemie a tak. Tu má dobrý defekt, že ho nedokážem hodiť. Znova sa vrátim naspäť a teraz zakračam nohu tu a idem dole. Môžem ho byť a môžem prechádzať znovu sem. Som tu vážne každý deň, úplne teším sa sem, ide to tu úplne ako doma. Ja keby som chcel hodiť nohy sem, obhodím a odtiaľ to budem, hej. Máme viacej druhov tréningov, máme tréningy všetakých techník na zemi, no či už na zemi, či už v postoji, alebo sú to nejaké drilly, alebo nejaké kondičné tréningy, takže trénujeme tu úplne všetko. Teda od toho zápasenia a tak toho boxu, techniky boxu, čo tu nacvičujeme, strhy a tak ďalej, takže je tu úplne všetko. Pred zápasom väčšinou je všetko stand-up, aby som vyvičoval u chalanov tú dravosť, tú agresivitu hlavne, dynamiku a vytrvalosť. Pred 3 rokmi, kebyže mi niekto povedal, že mám zápasiť MMA, tak by sa asi nejako, že či to mám v hlave v poriadku, lebo to by ma vôbec nenapadlo, lebo vôbec som neinklinoval k takýmto druhom športu. Väčšinou hovorím chalanom to, že sú sami. Sú tam sami, musia vždycky spraviť, aj keď proste už si myslia, že nevládzu, ale vždycky to je len ten psychický stav toho človeka. Keď je dobre natrénovaný po tej fyzickej stránke, že má tú vytrvalosť a tú silu, tak väčšinou zlyhá iba tá hlava. Myslím si, že zvíťazí, pretože keď nezvíťazí, čakajú ho rôzne tresty, takže musí zvíťaziť a hovorím, aj ho na to nastavíme, aby vyhral. MMA mi dá asi takú silu, Že sa dokážem zapreť do všelijakých tých vecí a že stále na to pohľadám dopredu. Aj ja neviem, napríklad úplne nejakú vec dám, že robím kliky ty kokos a poviem si, že mám ich urobiť 10, ale nakoniec ich urobím 15. Proste stále sa posúvam dopredu a chcem v tom nejako napredovať. MMA, teda zmiešané bojové umenia, je veľmi komplexný šport. V 3 kolách po 5 minút sa môže zápasiť v postoji aj na zemi. Pričom sa využívajú techniky viacerých bojových športov, ako napríklad boxu, kickboxu, muay thai, zápasenia, juda alebo brazilského jiu-jitsu. To všetko kladie extrémne nároky na fyzickú kondíciu. Ako hokejista, tak je to, si myslím, oveľa namáhavejšie ako ten hokej. Je to úplne iné, ako som si myslel, aj čo si kopa ľudí myslí, že to je o nejakých lámaní nosov a podobných vecí, ale vôbec. It's time! MMA sa od svojho vzniku v roku 1993 prebojovalo medzi najsledovanejšie športy na svete. Najpopulárnejšia organizácia MMA, americké UFC, vysiela do 145 krajín sveta, do 800 miliónov televíznych domácností v 28 jazykoch a je najväčším poskytovateľom platených televíznych prenosov na svete. Poďme sa pozrieť do Nových Zámkov, kde na zápas proti Mordáčikovi trénuje Robo Knajp. Keďže čas sa kráti a do zápasu zostáva už len niekoľko dní, Robo musí dať do prípravy všetko. MMA je môj život a naplňa ma, inšpiruje ma to. Robi, keď bol mladý, tak bol taký širšiešieho zrastu. On bol taký zakríknutý. Taká gula malá, by som povedal. Ale keď začal chodiť na tréningy, tak sa to úplne zmenilo teraz, sebavedomie.
Odkedy som začal robiť MMA, tak nemám asi toľko voľného času, čo je že na nejaké party alebo takto, lebo svoj čas a energiu dávam sem do MMA. A baví ma to. Je to podľa mňa lepšie, keby som sa volal, kde flákal vonku a neviem, opíjal sa alebo tak. Radšej si dobre zatrénujem. S kalanmi sa pripravujeme každý deň. Makáme aj na stand-upe. Box, kickbox, muay thai, údery, kopy. Po tých troch rokoch trénovania si už viacej verím aj na tej zemi. Aj na takedowno. Lebo to drillujeme každý deň. Snažíme, sa stále hádžeme a stavačky robíme pri stene, pri klietke. Pripravujem sa komplexne, čiže aj hore, aj dole, aj strhy, kondícia, aj silové. Kondične som pripravený dobre, lebo stále máme takéto kondičné kruhové tréningy alebo silové. Cvičíme s kettlebellmi. Potom máme vytrvalostné, cez leto máme vytrvalostné behy, šprinty. Pamätám si, že keď prišiel, bol taký antitalent, že to by človek ani nepovedal, že niekedy niečo dosiahne alebo vôbec pôjde na prvý zápas. A potom zo dňa na deň sa to úplne zmenilo a už nás začal byť všetkých. Bol taký nevýrazný chlapec, taký utiahnutý, dlhé vlasy. Taký no. Taký nudný, nikto sa s ním nechcel veľmi kamarátiť. A teraz už to je iná liga, no. Tak už je to player. Keď teraz aj natáčam, tak je to také viacej... Som trošku viac pod tlakom, keď sa deje aj to promo a natáčanie, že musím vyhrať. Veľmi šikovný chalán, je čistotný, čo sa ostatným nedá povedať. Každý deň nás žene do toho, aby sme niečo obnovili, opratali. No tak na prvých tréningoch sa robí bál, ale časom sa to zmenilo a teraz sa ho bojíme. Robí na to, koľko má rokov, ešte stále nemá chlpatú hruď. A to nás irituje všetkých šatní. Attila Vek, najväčšia slovenská hviezda MMA, má na konte 29 víťazstiev a len 6 porážok. Reprezentoval Slovensko po celej Európe. Už ako malý chlapec v zápasení, neskôr v karate a nakoniec v MMA. V roku 2013 sa mu splnil sen, keď sa stal majstrom sveta americkej organizácie Bellator. Ivan Buke Puchinga! Ray has managed to turn into him. Stevie Ray's in a bad position. What a comeback, this would be for Ivan Buchinger! Ivan Buchinger with an incredible comeback! He was so unfortunate last New Year's Eve! Ďalším slovenským bojovníkom svetového formátu je Ivan Buchinger. S jeho neuveriteľným skóre 29 víťazstiev a 4 prehry sa stal šampiónom Veľkej Británie. Champion of the world, Ivan Buchinger! Po tom, čo dosiahol vrchol na britských ostrovoch, sa presunul do Ruska, kde sú tí najtvrdší zápasníci. Aj tam porazil všetkých, čo sa mu postavili do cesty a v súčasnosti je aj šampiónom najlepšej ruskej organizácie M1. Právom patrí dnes tento Slovák medzi najlepších zápasníkov sveta. MMA fighter je podľa mňa ako komplexný atlet. Ako to je, myslím si, že jednoznačne to vystihuje. No nemôže zahalať v ani jednom smere, proste tam ide o kondíciu, o silu, o mršnosť, proste techniku, to musí byť komplexný, proste keď má niekde slabinu, super, buď si to zistí, alebo to proste pri tom zápase zbadá. Chudlo sa mi celkom fajn, akože až na to teraz, že som chudol v saune, asi kilo a pol som ešte potil v saune, takže to nebolo moc pre mňa nejaké prívetivé alebo tak. Ale inak sa mi chudlo fajn, tak chudol som asi 2 týždne, schudol som asi 8 kg alebo tak, takže celkom fajn, ale tá sauna tam ma zničila. Matej a Robo musia dnes navážiť 66 kg. Matejová váha 65,8 kg.
pocity po vážení, tak som strašne hladný, úplne sa chcem najesť, takže utekám čo najbližšie k hociakému možnému zdroju potraviny alebo nejaké vody. Rýchlo sa napijem a doplním tie živiny a v tom momente mi ide explodovať moje telo a som úplne prestrelený. No to som už potreboval, ty kokos. Už som bol zničený. Už úplne vyschnutý. Ešte raz mám sucho v papuli, ty kokos. Moje okolie ešte ani nejak extra o tom nevie, že nejakú výzvu točím, takže bude to také prekvapenie. Takže potom, jak to vyjde von, tak najväčšie pozvánky všade na Facebooku, baví mi budú písať. To očakávam. Chalani z RSC Gymu sú tiež vyhľadovaní a vyčerpaní. Ako sa chudlo Robovi? Chudlo sa mi dobre. V začiatku som vysadil tie sacharidy, potom som už aj trocha obmedzil pečivo a potom som už posledné dni len vypocoval na tréningu, som potil, bol som naobliekaný a to už potom tá váha zíde sama dole. Pred tým vážením to je také, že hladný som nervózny, chcem voľačo stále zjesť, alebo som aj smedný niekedy, keď už som vylúčil tú vodu. A vtedy sa rýchlo na tú váhu a keď vidím, že som už navážil, tak je to super pocit, lebo všetko môžem zjesť. Či už sacharidy, alebo niečo slané, alebo pečivo. Tak už keď sa potom najem, tak je to úplne super, super pocit. Tak na toto váženie som si zobral šalát. Dal som si tomu pečivo, potom veľkú čokoládu, potom kofolu a taktiež nejaké sladkosti. Nech doplním tie zásoby a potom sme sa išli nájsť do čínskej reštaurácie a zakončili sme to McDonald'om, milkshakeom. Som teraz strašne najedený. Ešte nie som nervózny, možno zajtra, a tak to bude chvíľka, ale potom to už bude pohodlne. Cítim sa pohodlne, úplne uvoľnený som už najedený. Všetko je v poriadku, ešte sa vyspím dobre a som pripravený. No fakt zvedavý, ako toto celé dopadne, ale všetko je otvorené, toto je MMA, tu sa môže naozaj stať všetko. Rozhoduje niekedy aj jeden úder, že okamžite KO a budeme len dúfať, že to neskončí 15. sekundy a že si pozrieme dobrý zápas. MMA sú zmiešané bojové umenia. Zápasí sa v klietke v tvare oktagonu, v postoji s technikami boxu, tajského boxu, juda a iných. Súboj sa môže preniesť aj na zem, kde prichádza na rad zápasenie, brazilské jiu-jitsu, grappling a podobne. Zápasy sa na 3 kola po 5 minút. Dnešný zápas sa pôjde na 2 kola po 5 minút. Zápas sa môže ukončiť buď KO, vzdaním sa súpera, prerušením rozhodcu alebo víťazstvom na body po skončení posledného kola. Rozhoduje efektivita úderov, prevaha na zemi, agresivita a kontrola oktagónu. Tento zápas vám prináša Nutrend, výživa špičkových atlétov. Morty si musí dávať pozor na prílišné sebavedomie, napríklad, lebo je v domácom prostredí, hej, a aby zbytočne neinkasoval zbytočné údery na hlavu, lebo ho to spomaluje, ako každého. Keď už ide nástupovka, alebo tak, a idem už medzi tými ľuďmi a už je to v pohode, je to veľmi dobrý pocit. Ten moment, kedy si to uvedomím, že sa teda ide do toho fajtu, že už sa ideme byť, tak už sa nevšímam ľudí naokolo, už len sa zamieram na toho súpera a už je to potom v pohode, keď si tlapneme ruky. Keď človek automaticky vstúpi do tej klietky, tak ten stres opadne a je tam už iba ten súper a ja za nič ostatné vnímam iba svojho súpera. Keď sa zavrú tie dvere, tak to už sú inštinkty proste, inštinkty lovca. Ja by som najradšej zostal v postoji, ale keď to už bude také kritickejšie, tak pôjdem na zem. Hlavne by som to nechcel ukončiť škrtením. Ja si pôjdem chcieť ísť na zem. Podľa mňa to skončí skorej. Aby nedošlo na rozhodnutie rozhodcov. Tento zápas je obrovská príležitosť, jak pre mňa, tak pre môjho supera, ale myslím si, že budem tvrdší a lepší a že nejaký Robert Knipe ma nezastaví a len ma to posunie dopredu. Čiže vidím to na víťazstvo. Som pripravený. Makám každý deň a verím, že vyhrám. Dnešný zápas budú rozhodovať v ringu Miloš Javorský a ako bodoví rozhodcovia Ján Hudák a Rastislav Hanulaj.
Dnes bude pri mikrofóne ako spolukomentujúci profesionálny MMA zápasník, konkrétne z tohoto istého klubu ako Matej Mordáčik, Octagon Fighting Academy, a je to Robert Pukač. Zdravím, dobrý večer. Tu už vidíme v červenom rohu Robo Knajp. A oproti nemu v modrom rohu stojí Matej Mordáčik. Sportový pozdrav. Na prejav rešpektu na začiatok zápasu vždycky tlapnutie rúk. A ide sa na to. Divácka podpora vyzerá, že je na to, že to je amatérska akcia, veľmi dobrá. Tak, sme v prvom kole. Aktívnejšie dlhým predným úderom začal Robo Knajp. Mala by to byť jeho domena, tento boj v postoji, ale vidíme, že Mateo sa pokúša o takedown, a teda strh na zem. Je to technika zo zápasenia. Veľmi pekne sa mu podarilo preniesť ten boj na zem. A zatiaľ veľmi dobre ho drží v garde, teda uchop nohami. Dokonca triangel, ktorý zase opäť otvoril. A bráni sa, snaží sa Knajp odtiaľ dostať z tejto nepríjemnej pozície. Ale vidíme, že Knajp sa to snaží zväzovať, nech to rozhodca čo najrýchlejšie postaví kvôli neaktivite, pretože z informácií dostupných vieme, že Robo sa bude pravdepodobne snažiť ten zápas držať v postoji, než to Maťo bude chcieť ísť na zem. Tu už rozhodca postavil a reštartuje zápas. Takže začíname opäť v postoji, kde by mal mať návrh možno trošku Robo Knajp, ale uvidíme, v tomto športe možno všetko, takže... Tak určite ani počas prípravy v Octagon Fighting Academy nezahalali a pripravili aj ten postoj dôkladne. Tu vidíme, Mordáčik pekne zasiahol obradu, nemalo to potrebnú razanciu, to áno, ale trošku si môžeme všimnúť, že Maťo Mordáčik držíte ruky tak nižšie. Čo vidíme mohol... zase pokus o takedown, ale dobrú stabilitu vidíme od Knajpa. Ale opäť nakoniec úspešný. Takže to sú ďalšie cenné body hneď v prvom kole. Presne tak. A vidno, že Maťo je pravdepodobne veľmi dobre pripravený a dodržuje stratégiu pred zápasovú. Tak tuto už Knajp drží iba polovičný gard, to je teda tými nohami, iba jednu nohu drží. Ale to zatiaľ nejako nesťažuje prácu hore Mordáčikovi. A vidíme, že Mordáčik je zhora aktívny a snaží sa uderať a hlavne vidíme, že sa snaží dostať cez ten polovičný gard do bočnej pozície, ktorá je o mnoho výhodnejšia a môže z nej viacej pracovať, čo sa týka úderov alebo ukončení zápasu na škrtenie alebo nápaku. Zatiaľ Mordáčik veľmi pekne drží tú pozíciu vrchnú a nebezpečne ohrozuje. Presne tak. Možno, že divácky takto nevyzerá ten zápas úplne atraktívne, ale pre ľudí, čo vedia, tak technicky naozaj veľmi dobre zvládnutý zápas z Mordáčikovej strany. Tu, čo môže robiť Robo Knajp, je jedine zväzovať toho supera, ťahať ho k sebe, aby nemal nejaký priestor na nejaké údery, nebude aj lakte, ktoré vedia naozaj veľkú škodu narobiť. Dokonca aj predčasne ukončiť zápas. Vidíme, že Maťovi už veľa nechýba vyslobodiť tú nohu a dostane sa do full montu, čo je asi najhoršia pozícia pre zápasníka, čo je dole. Ale rozhodca to opäť postavil kvôli neaktivite borcov na zemi a začíname teda zase v postoji. Opäť uvidíme, čo predvede Robo Knajp. Už chalani majú trošku unavené ruky z toho zápasenia na zemi, takže uvidíme, ako sa im bude boxovať. Ono, ja by som povedal, a myslím si, že to zápasenie a toto preťahovanie sa o pozíciu je asi tak fyzicky najnáročnejší aspekt celého MMA. Takže tuto sa... veľmi pekný pokus o takedown z Mordáčikovej strany, ale Knajp to pekne ustál. Veľmi pekná obrana od Knajpa, veľmi pekná. Tu si ale bude musieť dávať pozor, lebo nakoniec sa mu to s ťažkosťami darí sa dostať na tú zem, aj keď... A opäť sú na zemi. A opäť cenné body, opäť cenné body. No zatiaľ prvé kolo určite jednoznačne pre Mordáčika. Bez pochyb. Tie takedowny, teda strhy na zem, sú veľmi, veľmi cenené bodmi, čo sa odzrkadli určite po tomto kole. Ale vidíme húževnatú obranu, snaží sa... Vidíme a hlavne som zvedavý teda, čo Mordáčik vymyslí, pretože mal by začať pracovať a trošku tvrdšie údery. A výborne prešiel pozíciu, teraz je vo fullmonte, teda pozícia, kedy, jak sa hovorí, osedlal svojho súpera. Takzvaná víťazná pozícia, to býva. Tak. Ale rozhodca to opäť postavil, ale prečo mi není tak celkom jasné? Priznám sa, že ani ja som nevidel nejaký relevantný dôvod, uvidíme, možno sa to dozvieme ďalej.
Sme opäť v postoji. A tu vidno, že borci, minimálne Maťo Mordačík už je trošku unavený. Môžeme vidieť, že není na tých nohách taký aktívny, na tie údery ani akcia, nemáš takú razanciu, jak na začiatku. Presne tak, už tu bol pekný pokus o naskočené koleno, ale minulo cieľ. Ale vidíme, že už sú trošku spomalení borci, už sú trošku unavení. Trošku spomalení a zdá sa mi trošku živší, aktivnejší Robo Knajp, lenže Maťo Mordačík má toto kolo určite nabudované pre seba. Ďalší pekný pokus o takedown z Mordačíkovej strany. A pravdepodobne sa mu to aj podarí. Áno, je perfektne, to už je štvrtý takedown za kolo, takže určite jednoznačne. A máme tu koniec kola. Jednoznačne pre Mordačíka. Ale som zvedavý na druhé kolo, pretože vyzerá Mordačík, že už začína mať toho celkom dosť. Tuto vidíme v spomalenom zábere celkom pekné akcie zo strany Mordačíka. Knajp sa bráni, ale nepríliš efektívne. Páči sa mi, jak si Mordačík ten takedown pripravuje, a teda ten strh na zem, že nejde len tak doňho, ale vždycky ho schová za nejaký úder. Presne to je moderné MMA a tak by sa to malo robiť, pretože keď zápasník skočí len tak pre ten strh, tak je to veľmi okaté a ľahko sa to bráni, ale pekne to Maťo Maske za tie údery, takže to tomu ide veľmi dobre. A som zvedavý, čo predvede v druhom kole, lebo vyzeral, že už je dosť, jak sa hovorí, zavaraný na konci prvého kola, tak uvidíme. No uvidíme, čo pripraví Robo Knajp, čo si pripravil do druhého kola. Každopádne vidieť, že chalani sú unavení, predsa len tieto amatérske vidíme súťaže sú náročnejšie, tie začiatky sú iné. Videli sme v rohu obidvoch chalanových koučov a trénerov, ktorí sa ich snažia za tú minútu pauzy trošku ovlažiť, dať im nejaké rady, čo postrehli cez zápas, čo majú robiť lepšie. A sme v druhom kole. Tu sa snaží Knajp prevzať iniciatívu a tlačiť Mordačíka, ktorý môže byť trochu unavený, keďže viacej akcií bolo z jeho strany v prvom kole. Knajp veľmi dobre vyvíja tlak a drží si stred klietky. Maťo zatiaľ iba ustupuje dozadu a vidíme, že už je dosť vyčerpaný. A mal by dať trošku hore ruky, pretože Presne tak. Môže to byť jeden úder a zápas je prehratý. Presne tak. Uvidíme, čo teda vymyslí. Zatiaľ stále iba ustupuje a to není pre neho vôbec dobré. Je dosť statický a chýba mu trošku tak pohybu. Presne tak. Než to Robo Knajp pekne vyčkáva a cez dlhé predné údery sa dostáva bližšie a uvidíme teda, čo vymyslí, alebo čo má za ľubom. A pridáva nejaký low kick na dochutenie tejto polievky. Tu je dôležité. Veľmi pekne zasiahol nabiehajúceho Mordačíka Knajp teraz takým lahúčkým háčikom. Je dôležité využívať techniky zo všetkých športov, nielen napríklad z boxu, pretože potom už to začína byť okaté, super si to môže prečítať, takže Robo Knajp určite, keby chcel niečo vymyslieť, mal do toho pridať aj nejaký kob alebo koleno, napríklad teraz. Toto bol veľmi nepripravený pokus o takedown, ale dostal sa nakoniec na miesto, kde chcel byť, teda zachytiť tú nohu. Ale tu sa Knajp veľmi dobre bráni pri tej klietke, s ťažiskom pracuje. Tuto si chytil ten háčik, ale zdvíha ho. Mordačík má silu a dostal to na tú zem a ďalšie cenné body si pripisuje na svoj konto. No mal by Robo Knajp určite sa snažiť do všetkých síl stať a niečo vymysleť, pretože prehrá si takto zápas, nakoľko tieto takedowny a teda strehy na zem sú v MMA veľmi dobre bodované. A 1-2 takedowny s chvíľkovou pozíciou na zemi vám vedia vyhrať kolo v podstate. Dokonca niekedy vedia vyhrať aj zápas. Presne tak. Ale tuto vidíme, že Knajp dobre zväzuje, snaží sa uťahať Mordačíka. Pracuje aj nohami na klietke. Veľmi krásny pekný, sweep, veľmi pekný sweep. Škoda. A teda pretočenie a Mordačík sa dostáva opäť na vrch a do výhodnej bočnej pozície, no som teda zvedavý, čo vymyslí. Každopádne to bola veľmi pekná akcia od Roba Knajpa. Toto bude pravdepodobne pokus o prechod do tej víťaznej do Fullmontu. Víťaznej pozície, zatiaľ sa k tomu neodhodlal. Robo Knajp sa mal brániť tak, že mal by otlačať bedra od Maťa Mordačíka, ktorý je unavený, už mu tam neháva dosť priestoru. Ale neurobil tak, ale získal aspoň half guard, a teda polovičný guard, že drží súperovi jednu nohu. Čo je určite výhodnejšia pozícia, ako byť. No a tu má veľmi dobrú a nebezpečnú pozíciu pre Knajpa. Mordačík sa dostal na vrch, nebol ani zviazaný, mal tam čas, ale už predsa zakrvené ruky. Robí to svoje, aj ten stres. Presne tak. Neprepáliť sa v prvom kole, dýchať správne, to sú aspekty pre víťazstvo. Vidíme, že druhé kolo má takmer rovnaký priebeh.
ako prvé, Murdačík na vrchu, Knajp na zemi, ale teraz Knajp veľmi pekne chytil Kimuru, to je teda páka na ruku, konkrétne na rameno, som zvedavý teda, či ju dotiahne, ale Murdačík vyzerá docielne na to, aby to ubranil, a tak sa aj stalo nakoniec, ale vidím, že Murdačík už má toho dosť a není vôbec aktívny v tom garde, pravdepodobne si myslím, že Rozo sa to čo chvíľa postaví, čo by teda vyhovovalo viacej Knajpovi určite. Presne tak, potrebuje sa tiež trošku vydýchať. Ten tlak v tele zápasníka je naozaj úplne iný, keď leží na tom chrbte, ako keď stojí. A práve tieto prechody zo zapasenia boxu sú veľmi náročné a o tom je vlastne moderné MMA. Videli sme aj snahu Roba Knajpa o to postaviť sa, ale Maťo Murdačík má veľmi dobre to ťažisko a teraz sa dostal do víťaznej pozície. Veľmi nebezpečnej pre Knajpa, veľmi nebezpečnej. Teraz by mal rozbehnúť sériu tvrdých úderov, ground and pound teda v našej terminológii. To znamená, že údery na zemi. Tu sme videli pekný pokus o úder ramenom, čo je takisto povolené. Presne, tak je to povolené a hlavne dá sa tých úderov navymýšľať hrozne veľa s otvorenou dlaňou, s pesťou, s ramenom, v profi zápasoch napríklad aj lakťami. Kreativita je určite ďalšou cestou k víťazstvu. Presne tak. Robo Knajp sa snaží držať toho supera čo najbližšie pri sebe a nohami pekne sa snaží po tej klietke si pomôcť, otlačiť sa a tu vidíme. A skoro to aj vyšlo, ale Maťo Murdačík veľmi dobre drží to ťažisko. 20 sekúnd dokonca. Tu už by sa musel pravdepodobne stať nejaký malý zázrak, aby Robo Knajp vyhral. Ale pracuje dokonca. Ale nezdáva to, snaží sa. Snaží sa, už na to pracuje. Ale Maťo si toto už asi postraží za 5 sekúnd, teda toho moc nevymyslí, hlavne keď je dole na zemi. A máme tu koniec zápasu. Vidíme, že obaja borci majú toho naozaj dosť. Ešte špeciálne pre rozhodcov sa robí taká vec, že keď skončí zápas, aj nech je borc akokoľvek unavený, tak vždycky zvyknú sa trošku prejsť rukami hore alebo spraviť nejakú showku, nejakú blbo, že robia kliky. Tu športové gesta. Presne tak. Myslím si, že by som bol lepší stand-up, ale nejak som zatúhol proste. Neviem, či to. Hrozne zapečen, nevedel sa držať ruky. Bro. Boxoval som lepšie ako on, ale wrestling mal o mnoho lepší. Ma nahádzal na zem a potom už na konci druhého kola som už nevládal silovo ani kondične. Po prvom kole som mu hovoril, že nech viac boxuje, nech sa viac uvoľni, ale ak mu to nepomáhalo, tak som mu poradil, proste nech ďalej pokračuje v tých struhoch, kde moc dlho tá technika toho struhu mu trvala a zase sa zabiekal zbytočne. A chalán bol rozumne aj mu ešte radili, že nech ho zväzuje. No a to zväzovanie dosť vyčerpáva toho vlastne oponenta supera. A super vedel na zemi dobre pracovať s pohybom. A zase Morty, on to vedel pekne podržať na zemi. Proste on čakal na ten jeho strh a si myslel, že niečo bude robiť zo zeme. Nejaké tie triangle, čo sa mu tam aj raz naskytol triangel a Morty sa to hneď z toho potiahol von. Ďalšiu vec mal vlastne chytenú pomaly vo finiši Kimuru. Vidíme sebavedomú radosť Murdačíka. Uvidíme teda, kto je víťaz, ale podľa očakávania to Maťo Murdačík spravil toho viacej v dnešnom zápase. Nabodoval si to tými takedownami, strhmi na zem teda. A vylepšil svoje skóre na 4-1. Vidíme, že majú toho dosť, ale radosť víťazstva. To taký je všetko. Mal tam chytenú onú Kimuru, ale to si sa nebal, že by ma dotiahol, lebo ja sa nechám utiahnuť nejakú submission. Tak, pocit zo zápasu. Mám skôr nič moc, lebo som prehral. Super bol lepší, ale tak. Ideme ďalej. Chytil som môj armbar a triangel a z toho unikol. To ma tak mrzí, že som to mohol dotiahnuť, ale tak idem sa vyspať a pondelok sa do gymu a ideme makať na mojich chybách, čo som spravil a ktoré musím zlepšiť. Vieš čo, normálne zlomí tam došlo. Však viem, cítil som, že si bol nejaký oný. Ne, no, nasratý som na sebe, lebo dobrý máš ten stand-up, ty kokos, ale... Som nevedel ani potriahať tam, ty kokos. Vieš, tam stand-up, ja som tam hneď za tobou. Dobre, dík moc. Dobre, dobrý boli obidvaja chalani. Nakoniec rozhodli rozhodcovia. Tak, jak rozhodli, ja myslím, že obidvaja boli dobrí. Teraz Murdačíka čaká postup do ďalších bojov a ja mu držím palce, aby sa stal nakoniec majstrom Slovenska a prípadne sa dotiahol ešte ďalej. Až tam, kam jeho sny siahajú. Ďakujem.
V ďalšej časti výzvy MMA uvidíme. Robo, Diamantový Čavo, Pukač. Presne vie v hlave, čo chce. Chce ísť do UFC, chce ísť do Ameriky, chce byť najlepší. Vezmete z cesty všetko, čo mu v tom stojí. Robo je chalan, ktorý maká fakt dennodenne, maká viac ako hocikto iný, koho poznám. Nerad to priznám, ale maká viac ako ja. Versus Marián Vejkin Jakubík. Myslím si, že Marián Jakubík si určite to zaslúži. Vlastne tým spore, že má tých 7-0, tiež ho netreba podceňovať, tiež ho netreba kategorizovať, že je to čistý zemiar, hej. Povedie Pukačová diamantová cesta cez Bánovce k víťazstvu? Obhájí tak svoj opasok? Alebo Jakubík, vyzývateľ z Bánoviec, dobije Bratislavský hrad a vezme Pukačovi jeho titul? To sa dozvieme v ďalšej časti výzvy MMA. Kto to je? Mama. Mama? Áno, mami? No? No, natáčam. Áno. Áno. Neviem, teraz som na kamere. Áno, taký si v zábere. Dobre, no, čau. Kde je USB kľúč? Cítim sa oveľa lepšie už kondične, hlavne. A on čaká, ale nesmiete sa. No dobre, ešte raz. Ty čo robíš, ty hovada? Ty čo robíš? Už ma fotíš? A tie tvoje fotky, to víš, čo bude zať? Jak decko, keby z Nokia starou fotilo. No však pošli mi ich do spáne, nikto som nemohol použiť, pre Boha. No dobre. Dobre. Takže to ne, to je do***ne, to si ma zaskočil do***ne, lebo ty mi tam ***neš, vieš, otázku, vieš, no. No. A ja už si to nepamätám, ty kokose. No, mám ho, pohode. Prežil to. Alebo môžem povedať, že aj high kicky, vieš, že hlavne high kicky, alebo niečo. No. A ja ani nekopnem.